Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako nastaviť Minecraft na celú obrazovku. Môže sa stať, že tvoja hra vyzerá malá, alebo máš celú obrazovku, ale hra vyzerá divne. Ukážem ti, ako to zmeniť. Najprv vojdi do hociakého sveta v Minecrafte, môže to byť single player alebo kdekoľvek. Potom stlač Escape a prejdi do možností. Tam uvidíš nastavenia videa, klikni na ne. Sú tu dve možnosti, ktoré nás zaujímajú. Najprv nastavíme celú obrazovku. Scrolluj dole, kým neuvidíš full screen. Klikni naň raz a hneď budeš mať celú obrazovku. Ak chceš zmeniť rozlíšenie, lebo všetko vyzerá divne, použi tento posúvač. Odporúčam posunúť všetko doľava, lebo tak získaš najlepšie rozlíšenie a všetko bude vyzerať dobre. Keď napríklad použijem toto rozlíšenie, vyzerá to takto. Ani môj nahrávací program to nezobrazuje správne, všetko je natiahnuté a vyzerá to divne. Takže dôležité je nastaviť toto rozlíšenie úplne doľava a hneď máš plnú obrazovku v Minecrafte. Ak ti toto video pomohlo, budem rád za like. Tak zatiaľ.